Motýl Band je sympatická skupina z Moravského Zlína, ktorá pôsobí na scéne už veľa rokov a hráva na rôznych podujatiach od svadieb, cez plesy, firemné večierky až po veľké spoločné koncerty s inými interpretmi. Motýl Band má široký repertoár i bohaté skúsenosti. Kapelníkom, spevákom i gitaristom je Martin Motýl, ktorý hrával v 90. rokoch ako gitarista so skupinou Premier a neskôr pôsobil aj v skupine Argema. Martin vie podľa požiadaviek podujatia zabezpečiť zostavu skupiny od 2 do 6 členov. Motýl Band a ich premiéra v kasíne. Milí priatelia, tí, ktorí ste sledovali aj prvú časť 76. dielu, tak určite vám neuniklo, že celý tento diel je naozaj veľmi bohatý na nové tváre, čo nás tu v klube Blue v Novom meste nad Váhom mimoriadne teší a vždy im to aj patrične dáme najavo, ako potleskom privítajte novú kapelu Motýl Band.